Robert sa vždy bál paranormálna a taktiež bol dlhodobým poslucháčom creepypast, takže nebolo prekvapením, že nechodil pod rebríky, nešliapal na praskliny a nerobil nič, čo by mu údajne mohlo priniesť smolu. Na to, aký bol poverčivý, nevenoval pozornosť talizmanom alebo poverám, ktoré vám údajne mali priniesť šťastie. A práve preto asi nikdy nepochopí, aké šťastie by mu prinieslo, keby sa pozrel za seba. Bol šokovaný, keď jedného dňa na stene našiel lístok s nápisom Pozri sa za seba. Jeho poverčivá nátura spôsobila, že po zvyšok dňa sa na ten lístok bez pohnutia pozeral a premýšľal. Čo sa stane, ak sa otočím? Zomriem. Uvidím tú najodpornejšiu vec, akú som kedy videl? Tieto otázky ho trápili asi 18 hodín, až kým nezaspal. Ráno sa prebudil vo svojej posteli. Spomenul si na odkaz a myslel si, že to bol len sen. O hodinu sa už chystal do práce. Vydesil sa, keď mu zo skrine vypadla zohavená mŕtvola, z ktorej vytekal hnis a plazili sa po nej červy. Spomenul si na varovanie z lístočka a pochopil, že to nebol len sen. O 6 hodín neskôr ho v nemocnici vyhlásili za mŕtvého. Priviezli ho záchranári, keď miestna nemocnica dostala záhadný telefonát od neznámej osoby, ktorá zrejme Roberta smrteľne zranila. Na jeho náhrobku sú napísané slová, ktoré povedal onen volajúci. Zomrel, lebo sa nepozrel za seba. Tak strašidelné, čo? Čo sa dá robiť? Je to fajn, dá sa to. Dá, prežijeme to, že? Jup. Tak, to by bola po dlhej dobe druhá creepypasta. Dúfam, že sa páčila, aj keď nie je to nič extra. Zatiaľ si tie lepšie šetrím na neskôr. Hlavne preto, že tie sú dlhšie. A na to nemám zrovna veľa času. Takže zatiaľ takéto kratučké. Dúfam, že sa páčila teda. A keď tak si môžete pozrieť nejakú túto ďalšiu. Ahoj.